V týchto dňoch dostanú Bratislavčania do schránok Bedeker alebo sprievodcu Matúša Vala po našom meste Bratislava. Vo voľbách ide o to, aby ste spoznali, kto som ja, spoznali moje meno, ale my sme chceli tie peniaze minúť rozumnejším spôsobom a chceli sme niečo dať aj vám. A vytvorili sme sprievodcu, ktorý hovorí o tom, aké sú moje najobľúbenejšie miesta, nielen na jedenie, ale na relax, šport, prechádzky a proste všetky veci, ktoré sú Bratislavu príjemné. Ide o sprievodcu, v ktorom ukazujem všetky moje obľúbené miesta tak, ako by som ich predstavoval niekomu, komu sa chcem našim mestom pochváliť.